Ahojte priatelia, napadla mi myšlienka o jednom veľmi dôležitom poistení. Privathaftpflicht, takzvaná poistka na blbosť. Poistka na blbosť preto, lebo je to poistka, ktorá nám kryje akúkoľvek škodu, ktorú spôsobíme nechtiac tretím stranám. V byte padne vám pohár z ruky, rozbije sa dlažba, plájúca podlaha. Detičky niečo vykonajú, čo je dosť veľmi časté, vonku sa hrajú na ihrisku, buchnú do auta suseda, poškodí sa s bicyklom niečo, poistka zaplatí. V práci sa niečo stane, niečo rozbijete, zacúvate s autom firemným niekde, kde má firma spoluúčasť, 1000 frankov, poistka vám to zaplatí. Ste na návšteve u niekoho, nechtiac niečo rozbijete, vázu, televízor alebo nejakú elektroniku, poistka to zaplatí. Táto poistka stojí ročne zhruba 100 až 150 frankov pre jednotlivca podľa toho, ako je nastavená. Pokiaľ chcete vedieť viac, určite sa ozvite a veľmi rád vám to vysvetlím, ako to presne funguje. Králik Tomáš & Partners.